Ahojte, moji milí. Pozdravujem vás konečne pri avizovanom, sľúbenom videu o plánovaní pre autistické detičky. Skôr ako sa však pustíme do tejto témy, tak by som chcela povedať, že ak sa vám toto video zobrazilo ako nejaký reel alebo v nejakej storke, tak vám len chcem povedať, že celé vysielanie nájdete vo facebookovej skupine Šikovní autisti alebo na mojom instagramovom profile. Tak ako všetky predošlé metódy, ktoré som vás učila pre rozvíjanie porozumenia slovnej zásoby u našich detičiek, ani táto metóda nebola nejaká zvláštna alebo nejaká, ktorá by mi nedávala zmysel, práve kvôli tomu, že v podstate principiálne ide jednoducho o to, že my dopredu informujeme naše dieťa, ako bude jeho deň prebiehať, prípadne, ak to už nepotrebuje v nejakej vizuálnej forme, tak ho informujeme aspoň o zmenách alebo o zásadných návštevách, stretnutiach a tak podobne, o ktorých si myslíme, že by ho mohli rozrušiť a je potrebné ho informovať vopred. Na začiatku bola napríklad moja Valentinka veľmi citlivá a potrebovala presne vedieť, ako bude jej deň vyzerať. A naozaj musím povedať, že keď sme zaradili do našej každodennej rutiny plánovanie a neplánovali sme iba jeden deň, ale mala aj doma veľkú nástenku celého týždňa, takže presne vedela, v ktorom dni sa čo bude diať, kedy bude s tatinom, kedy bude so mnou, kedy pôjdeme na výlet k babke, kedy ju čaká napríklad zubár, kedy sa bude hrať s vytúženou plastelinou a tak ďalej a tak ďalej. A tým pádom, že ona mala o tomto prehľad a vedela, kedy budú nasledovať aj pozitívne aktivity, ktoré ona veľmi mala rada, alebo aj nejaké výzvy, tak sa celkovo upokojila. Čo chcem povedať skôr, ako vám ukážem takýto plánik, ako by mohol vyzerať, a pre tých, ktorí si to neviete predstaviť, je to, že naozaj, ak niečo dieťaťu dáte na ten plánik, je dôležité, aby ste to dodržali, aby sa to naozaj aj stalo. Pretože pre to dieťa je to alfa a omega, sú to hranice, sú to bariéry, o ktoré sa ono opiera a dáva mu to pocit bezpečia. Predstavte si, alebo takto, aj vy si plánujete svoje dni, plánujete si svoje týždne, plánujete si mesiac z dlhodobého hľadiska, možno že aj niekoľko mesiacov. Takisto, keď idete do práce alebo ste v práci, potrebujete vedieť, kedy máte okna na nejaké tvorenie, kedy máte meetingy, kedy, ja neviem, čokoľvek, hej? Takisto aj v domácnosti potrebujete mať na pláne, alebo máte naplánované, kto vyzdvihne deti, kto varí večeru, kto robí nákup. A presne takýto plán potrebujú mať aj naše deti a potrebujú mať okná na tie aktivity, ktoré oni majú rady. A zase potrebujú vedieť aj, kedy sú tie okná na aktivity, ktoré možno úplne neobľubujú, ale vedia, že jednoducho nedajú sa preskočiť a je dôležité to absolvovať. Takže my už teraz takýto plánik nepoužívame, pretože Valentinka už viac menej má svoju rutinu, takže vie, čo bude nasledovať a úplne jej stačí, keď jej povieme verbálne, ak sa niečo deje. Samozrejme, ja už ju mám tak nejako nacítenú, takže viem, o ktorých aktivitách jej môžem hovoriť možno, že viac vopred, ktoré aktivity vlastne podržím a poviem jej to až na poslednú chvíľu, práve kvôli tomu, že keď sa napríklad Valentinka veľmi teší, keď ideme napríklad na východ k babke, tak Valentinka sa vždycky veľmi teší a keby som mi to povedala týždeň dopredu, tak týždeň mi bude hovoriť, že ideme domov k babke a keď už vám to povie po 10 000 krát, tak ono je to naozaj také už náročné zvládnuť s pokojom. A zase keď vieme, že nás čaká zubár alebo nejaké lekárske vyšetrenie, takisto jej to nehovorím príliš dopredu, aby sa dlho neobávala a nestresovala práve kvôli tomu, že ona sa naozaj veľmi bojí lekárov a zubárov, takže jej to poviem napríklad jeden deň vopred, že zajtra nás čaká zubár, bude sa tam diať to a to, aby jednoducho som skrátila ten čas, lebo viem, že napríklad jeden deň vopred je pre ňu dostatočný čas na to, aby sa ona dokázala pripraviť a nebude to na ňu príliš rýchle. To som chcela povedať. No, taký denný plánik vyzeral u Valentinky napríklad takto. Nie musí to byť žiadna veda. Tuto mala pekne svoju fotku, ako vtedy vyzerala, čo budem dnes robiť, mala svoje meno. A tuto sú také jednoduché suché zipsy. Ja som rozmýšľala, alebo chcela som vám ukázať aj celkovo, ako taký plánik vyzerá napríklad s nápismi.
To by som chcela povedať ešte, že dieťatko, ktoré dokáže čítať, môže mať takéto nápisy. My sme to mali takto, napríklad ísť k lekárovi, alebo plastelína, to znamená, keď to má na plániku, vie, že sa bude hrať s plastelínou výlet, takto, aby ste to videli a podobne a podobne. Ak sme napríklad išli niekam, ja neviem, s tatinom, alebo s babkou, alebo so sestrou, tak som jej zvykla dať, toto je napríklad Viktorkina fotka, tak som jej zvykla dať vlastne k tej aktivite aj fotku bikiny, alebo všetkých ľudí, ktorí tam mali ísť, aby ona presne vedela, kto s ňou pôjde. Jednoducho, všetko, čo si u svojho dieťatka navnímate, že je preňho potrebné na to, aby sa cítilo bezpečne, tak mu tam na ten plánik dajte. Samozrejme, my vieme, že pri našich autistických deťoch nie je dobré zahlcovať ich nejakými detailnými informáciami, takže netreba to preháňať, ale asi takýmto spôsobom. No a teraz jednoducho, denný plánik sa začína vždycky, že napríklad ráno vstanem, umyjem si zuby, mám raňajky, idem do školy alebo do škôlky a tak ďalej. Podľa toho, ako detailne to vaše dieťatko potrebuje, tak takýmto spôsobom mu to tam vlastne všetko dám, vypočítam si zhruba tie aktivity. Keďže ja tu nemám úplne nápisy na to, na celý deň, tak len aby som vám to vlastne ukázala, že ako to vyzerá, hej, tak napríklad tuto máme, že ísť k lekárovi a teraz prebieha deň a teraz my sa dostaneme ku tabuľke ísť k lekárovi. Tak my vieme, že ideme teraz k lekárovi. Keď sa vrátime zase od lekára, tak prídeme znova k tabuľke a urobíme ísť k lekárovi, je hotovo. A takto to prepíšem a pozriem sa, čo mám ďalej, ako mám ďalšiu. A ďalej nasleduje plastelína. Tak Valentinka vie, že si môže ísť vybrať plastelínu a môže sa hrať s plastelínou. Keď sa dohrá s plastelínou, príde zase k tabuľka, povie plastelína, hotovo, odlepí, pretočí. A potom sa zase pozrie, čo nasleduje ďalej. A tak ďalej, a tak ďalej. Takýmto spôsobom môžete dieťatku aj dávať napríklad úlohy, keď už ho začleňujete do domácich prác alebo čokoľvek. Dôležité je, tak ako som povedala, všetko, čo je na plániku, sa naozaj udeje. Ak je potrebné urobiť nejakú zmenu, občas sa takéto veci vyskytnú, tak je dôležité prísť s dieťatkom k tomu plániku a povedať, ja neviem, plastelína nebude, alebo výlet začne pršať, nemôžete ísť na kúpalisko, tak povedať, kúpalisko nebude, dáte to spolu preč a miesto toho môžete napríklad dieťatku ponúknuť 3 veci, aktivity, ktoré môže robiť miesto kúpaliska, aby si ona napríklad mohla vybrať. Pre tie detičky, ktoré ešte nečítajú, tak môžete používať aj napríklad takéto kartičky. Ukážem vám. Takéto všeobecné, napríklad ísť opekať s obrázkami, hej, povysávať, zdobiť stromček, takéto som teraz vytiahla, ja neviem, fotiť sa a podobné záležitosti. Vždycky, keď učíte svoje dieťatko slovnú zásobu, je dôležité, aby tam bol vyobrazený obrázok a takisto, aby bol pod ním normálne nápis. Prečo? Pretože vaše dieťatko sa takýmto spôsobom naučí aj čítať. Nepotrebujeme to nejako extrémne vysvetľovať, je to jednoducho proste tak, dieťa si odfotí celý ten obrázok a naozaj aj moja Valentinka sa naučila takýmto spôsobom čítať a potom prišla, mala 5 rokov a strašne ju zaujímali všetky tie videá na YouTube o abecede. Ona si to stále napozerávala a potom sama od seba si začala tie písmenka písať, kresliť, vyfarbovala si ich a v podstate abecedu a čítanie sa naučila sama. Potom to bolo samozrejme jednoduchšie aj v prvom ročníku, naozaj išlo to krásne, hladko, bez problémov a potom sme mali veľmi dobrý základ vlastne do tých ďalších ročníkov. Takže takéto kartičky si viete vyrobiť, viete si ich aj objednať. Mnoho mamičiek, kadej, tade na Saša, ja neviem, kde ešte všade sú šikovné a robia takéto veci. Takže určite odporúčam sa takýmto spôsobom poprepájať. A ak máte doma dieťatko, ktoré
je možno, že nervózne, ťažko sa vám s ním komunikuje, pretože má autizmus akéhokoľvek stupňa, ale neverbálnu formu, alebo nemusí mať, ale ešte nerozpráva, porozumenie je vlastne na nejakej nízkej úrovni a tak ďalej. Buďte trpezliví v prvom rade a veľmi, veľmi silno odporúčam takéto plánovanie. Takisto, ak vás čaká nejaká záležitosť, nejaká návšteva, niekto k vám má prísť, vy máte niekam cestovať, návšteva lekára alebo čokoľvek, kaderník môže byť stresujúci pre dieťa. Takisto používajte tento plánik, ale skúste to napríklad dať na plánik až možno, že trošku neskôr, aby to dieťa nebolo stresované. A takisto skúste tú nepríjemnú aktivitu ohraničiť príjemnými aktivitami. To znamená, že ak vaše dieťa je rado vonku na preliestkach a takisto si rado kreslí, tak choďte najprv na preliestky, potom choďte k tomu chaderníkovi a potom mu dajte kresliť. Hej, aby sa ten stres nejakým spôsobom vyrovnal a takisto, aby dieťa bolo motivované tým, že OK, toto potrebujem zvládnuť, ale vidím, že tu mám potom čaká niečo, čo mám strašne, strašne rád alebo rada. Ešte som chcela povedať celkovo na tému autizmus a všetky tieto veci, ktoré ja vám tu prinášam. Pretože dostávam rôzne otázky, že či by som mohla ešte to a mohla by som hento a takisto niektorí ľudia, ktorým sa páči moja práca a nemajú autistické detičky a nemajú napríklad vôbec deti, to je jedno, mi dávajú rôzne návrhy, ako by som vás ešte mohla podporiť. Ja by som chcela povedať, že všetci tí, ktorí už trošku máme skúsenosti s autizmom, tak vieme, že autizmus je tak širokospektrálna diagnóza, že je veľmi, veľmi náročné, akože každý jeden typ alebo veci, ktoré vám tu prinášam, napasovať na každé jedno dieťatko. Ja by som povedala, že sa to vyslovene nedá. Sú veci, ktoré môžu fungovať na mnohých našich deťoch, ak tam napríklad nie je pridružená diagnóza, nie je tam znížené IQ a tak ďalej a tak ďalej. Niektoré detičky sa môžu veľmi rýchlo naštartovať, niektorým to môže dlhšie trvať. Veľmi veľkú úlohu zohrávajú okolnosti a pridružené ďalšie diagnózy a vlastne celkový stav toho dieťatka. Práve preto ja veľmi opatrne vlastne prinášam niektoré svoje rady alebo také tipy a sú to skôr odporúčania, ktoré fungovali nám, s ktorými ja mám vlastné skúsenosti, pretože som ich aplikovala na svoju Valentinku dlhodobo a viem, že nám naozaj priniesli výsledky. Chcem však povedať, že ak ste napríklad ešte len nastúpili na loď rodiča autistického dieťaťa, obrnite sa trpezlivosťou. Prosím, nečakajte naozaj, že začnete niečo aplikovať a okamžite budete mať výsledky o mesiac, o 2, o 3, niekedy proste učím Valentinku nejakú zručnosť aj rok, aj 2. Áno, sú veci, na ktoré naskočí veľmi rýchlo, alebo to vaše dieťatko môže naskočiť veľmi rýchlo, ale prosím, nebuďte smutní alebo frustrovaní, ak to nepôjde úplne hladko so všetkým. A takisto, ak doprajte pomoc a podporu aj sami sebe. Ja som to hovorila vo viacerých videách a zopakujem sa aj v tomto. Rola rodiča autistického dieťaťa je naozaj náročná. Môžu sa vyplavovať rôzne pocity, môžete sa cítiť dokonca aj zaťažený vyslovene tým, ako to celé zvládnuť. A to nie len mentálne, psychicky, ale aj naozaj zabezpečiť dostatočnú podporu pre svoje dieťa. Byť schopný to celé zafinancovať a tak ďalej a tak ďalej. Mnohokrát naše deti potrebujú špeciálnu stravu, nie sú ochotné všetko zjesť a tak ďalej a tak ďalej. Je toho naozaj veľa. Prosím, doprajte starostlivosť aj sami sebe. Dovolte si mať pomoc, aspoň vlastne v takom rozmedzi, ako je možné, ako si môžete dovoliť. A prepájajte sa s inými rodičmi. Pretože nie je nič horšie, ako keď ostanete vlastne na tejto svojej loďke sami a vyčleníte sa od všetkého a budete mať vlastne iba takto túto svoju nejakú víziu a budete sa trápiť, to som tým chcela povedať, a budete sa trápiť a budete mať pocit, že je to všetko strašne náročné. Keď sú naše deti ešte malinké, tak ono to náročné je. Častokrát, a ja si pamätám, keď mala Valentinka 2, 3, 4 roky, tak to bol masaker. Ale teraz má 9 a je to skvelá parťačka.
A ja viem, že je to aj kvôli tomu, že som sa na ňu naladzovala každý jeden deň, že som k nej pristupovala s dôverou, že som proste cítila to, že veci, ktoré jej teraz možno, že nejdu, tak keď jej dám dostatočný čas, tak ono to jednoducho príde. Taká tá empatia, súcit a dôvera nie len v to vaše dieťa, ale aj v život celkovo a vo vás samotných sú veľmi, veľmi dôležité veci pri výchove takéhoto dieťaťa. Takže ešte možno, že toto som chcela k tomuto pridať. Každopádne ďakujem veľmi za pozornosť, za to, že ste tu so mnou boli. Držím vám veľmi palce a ak náhodou prišli nejaké otázky, tak viete, kde ma nájdete. Majte sa krásne, dávajte na seba pozor. Čaute.